Budem veľmi stručný. Podľa mňa výborný zápas z obidvoch strán, veľa šancí na jeden na druhej. My sme odohrali výborný zápas, mali sme naozaj nebezpeční, obrovské problémy zrobili domáce obrane. Nevedeli si tým rady, nevedeli zachytiť naše pohyby, naše automatizmy a tých šancí sme si naozaj vypracovali obrovské množstvo. Nakoniec aj ten výsledok o tom svedčí. Možno pri lepšej efektivite jedných druhých, tak by bolo dneska 5-5 alebo 6-6. Ale ja sa teším, že tie naše akcie a tie naše šance boli vedomé, boli vypracované a nebolo to o náhode, ale bolo to o vedomých veciach. Ďakujem. Vaše otázky? Ja by som ešte jednu vec doplnil. Je doba tolerancie, keď sme tolerantní voči iným komunitám a voči iným vieram. A mňa prekvapuje, že my nie sme schopní na 2 minúty v čase Ramadánu, keď v podstate asi každé mužstvo má hráča moslimskej viery. Nie sme schopní spraviť to, že na 2-3 minúty prerušíme zápas, aby sa mohli napiť, aby mohli doplniť nejakú tekutinu, nejakú stravu, nejaký gel, nejaký banán, aby mohol pokračovať hre. Rodca ho vyženie von z ihriska, že nech sa ide nájsť kľudne, že môže 10 minút jesť, ale my ho potrebujeme na ihrisku. Jaký problém na 2-3 minúty prerušiť zápas, nech sa dajú tú vodu, on sa potrebuje pomodliť, samozrejme predtým ešte. A v čase tolerancie dneska, keď sa bavíme o tom, o tolerantnosti, a my sme striktní v tomto, že nie, nemôžeme. Tak keď to nenaradí ULK, tak nech rodca má trošku nadhľadu a trošku nejakej tolerancie, preruším zápas a natiahne to o 2 minúty. Není problém. Bude strávať dlhšie o 2 minúty. Aký problém? Nie, musí ísť von, musí sa mimo ihriska. Takže asi toľko také by som povedal tej tolerantnosti, o ktorej dneska sa strašne veľa hovorí a píše a samozrejme asi len na papieri u niektorých to je. Takže môžeme ísť k otázkam, nech sa páči. Ako to bol pre teba v závere a čo na to hovoríš, na ten šialený záver? Tak emočné to bol samozrejme. Bolo to o emóciách, bolo to samozrejme o zápase ako na hojdačke, že v podstate sme dobre bránili aj tých desiatich, do nejakých šancí sme ich nepúšťali v tom čase, dokonca my si vypracovali, Mišo Ranka mal tutovku, čo zakombinoval s Izom. Pre mňa bolo úžasné to, že sa vrátil do zápasu ešte v posledných tých 2-3 minútach, že sme si vypracovali po rohu jednu šancu, Mišo Ranko mal ešte dorážku a nakoniec to ešte vyvrcholilo tým, že bola tam penálta, takže to je obrovská poklona mužstvu, lebo naozaj ukázalo obrovskú morálku, ale zároveň musím povedať, že aj veľkú kvalitu. Kvality v ofenzívach boli v oboch, to bolo nepochybné. Bohužiaľ tie defenzívy dnes mali ako keby deň otvorených dverí aj na jednej a na druhej strane. Čím to podľa vás bolo? No keď si pozrite zápasy tie veľké mužstva, keď hrá Real Madrid, keď hrá City a tak oni si vedia šance vypracovať. Hrajú proti sebe, hrá Madrid s Liverpoolom a s Barcelonou a si jedno druhé mužstvo vypracuje obrovské. Tam dneska, keď je kvalitná ofenzíva, tak tie obrancovia to majú veľmi ťažké. Zvlášť na tomto teréne, ktorý bol rýchly a z nášho pohľadu, ako nechcem hovoriť ja domáci, ale z nášho pohľadu naozaj my sme mali veľa, veľa krásnych akcií, my sme boli kolmi a to ešte sme veľa nedotiahli. Hlavne prvý počas, keď sme boli možno taký zbrklý zakončení, že sme to ešte nefinalizovali lepšie do góla. Takže dneska prevládali to ofenzívy, ale myslím, že bolo to dané kvalitou ofenzívy, nie len nejakou náhodou, alebo nechcem teraz povedať, že bola slabá defenzíva, skôr opačne, že bola kvalitná ofenzíva. Spýtam sa aj na tie dve situácie zo záveru zápasu, ktoré rozhodli vlastne o tej podobe toho výsledku. Červená karta na vašej strane, potom aj žltá pre vás konkrétne. A následne aj tá penalta, ako ste videli tieto dve? Červená neviem, že či už bol také golové šanci, nechcem to hodnotiť, ako išiel tam do skluzu, nechcel, netrafil loptu, ako to, Rodca sa rozhodol, ako nemal v dispozícii, takže OK, tak jak sa rozhodol, to ako rešpektné rozhodnutie, absolútne, ani sme nespochybňovali, on to tak videl, takže OK. Žltá, zakričal som emočnejšie nahlas, že striedame. Nič viac. Iba jedno slovo, že striedame. Žiadna vulgárna, žiadna nadávka, nič viac. Áno, bolo to hlasno, bolo to vykriknuté, ale žiadny, absolútne žiadny, iba to, že striedame. Dvakrát alebo trikrát som zopakoval, rodca samozrejme má čas, akože jemu ide zápas, ako však čo 90 minút beží. Sice my hráme o body, my hráme o život, my hráme o zotrvanie v lige, reálne, a pohoda krídek tabáček, takže my to trošku inak prežívame. Tréneri, hráči. Takže samozrejme, že sú tam emócie, ale to je ako, za to, že zakričím nahlas, vykriknem, striedame, žltá karta. Ako obranný mechanizmus teraz, že budeme kartovať za hocičo, tak to potom budeme rozdávať karty za hocičo, lebo potom naozaj tých výkrikov zo striedačok bolo z jednej druhej strany toľko, že dneska už nikto by nesedel na lavičke. Ale OK, no tak mám ho. No, takže. A či ešte zapýtať ešte? Ešte tá penalta. Penaltu neviem, nevidel som ani, že čo, ruka myslím, ale nejak, ako bola, čo bola, ale asi bola, keď ju zapískal. Tak bola červená, keď ju dal, tak asi aj penalta bola, keď ju zapískal. Ale neviem, naozaj to som vôbec nevidel, ja som prekvapený, že ukázal na bielý bod.
94. či 5. či 6. či koľká teda minúte to bolo. Verili ste Matúšovi, že to dá? No to nič, že neostávalo tak. Tak nie, on prvý, ktorý má kopať, prvý je samozrejme Igor Žovčák, je tam Lukáš Janošík a Matúš Marcin to zobral. No tak na druhej strane je na ihrisku na to, aby aj takéto veci zvládal a zvládol perfektne. Takže v ťažkej situácii alebo v ťažkom čase, keď v podstate to bolo, dáme a máme bod a nedáme, tak nemáme bod. Takže a je to veľký rozdiel. Je to veľký rozdiel, naozaj, samozrejme, že to si ten bod veľmi ceníme, vážime a ťažko sa dneska tie zápasy zvládajú víťazne. Vidíte, že tá skupina je vyrovnaná a každý gól a každý bod je veľmi dôležitý.